Vítajte v ďalšej epizóde, kde si pozrieme ďalšie prepojenie Ripple so Swiftom, dôležité oznámenie od Binanceu, poviem vám dátum, kedy sa uskutoční hard fork Etheria a taktiež sa pozrieme na správy ohľadom JP Morgan banky, ktorá sa rozhodla vydať svoju vlastnú kryptomenu a aký to bude mať vplyv na ostatné kryptomeny. A ako bonus vám ukážem dôkaz o tom, ako nás JP Morgan klamal a zavádzal celé roky. Swift, spolupracujúci zhruba s 11 000 partnermi po celom svete a spracovať denné transakcie v hodnote 5 biliónov dolarov, ohlasil spoluprácu s R3 Corda a s pomocou ktorej bude používať nový platobný systém. Čo je vlastne R3 a aké má prepojenie na XRP? R3 je konzorcium hlavných svetových finančných inštitúcií, ktorí sa snažia prepojiť blockchain technológiu a bankovníctvo. Podľa slov konzorcia R3 je Corda decentralizovaná databázová platforma. Corda nie je blockchain, ale databáza, ktorá je používaná ako účtovná kniha, kde transakcie nemôžu vidieť všetci ľudia ako napríklad u Bitcoinu, ale iba ľudia s prístupom k tejto účtovnej knihe. CEO Swift Gottfried Lebrand oznámil Proof of Concept práve z R3, vďaka ktorému bude vytvorený nový platobný spôsob nazývaný GPI, čiže Global Payment Innovation. Aké ale prepojenie na Ripple a XRP na konzorcium R3? 5. decembra 2018 R3 oznámila, že XRP token bude prvá kryptomena pridaná na Corda platformu. Prečo ale Swift, R3 a XRP prepojenie? V septembri 2017 R3 a Ripple Labs podpísali dohodu o kúpe 5 miliard XRP v hodnote 0,0085 $. Táto dohoda bola nastavená tak, že celá kúpa sa mala uskutočniť v celku alebo po častiach v roku 2019. Nečakaný bičí trh na konci roku 2017 ale spôsobil to, že Ripple sa pokusil vycúvať z tejto zmluvy, keďže by svoje XRP predali extrémne pod cenu. Samozrejme, toto ako dôvod nemohli uviesť, takže ako hlavný problém oznámili oneskorenia a problémy pri spolupráci. CEO XRP Brad Garlinghouse vypovedal zmluvu poslaním e-mailu CEO R3 Davidovi Rutherovi. Na počiatku R3 podalo súdnu žalobu na Ripple v štátoch New York a Delaware a Ripple naopak zažaloval R3 na súde v Kalifornii. Celá záležitosť mohla mať na obidve strany veľmi negatívne následky, ale nakoniec 10. septembra 2018 prišlo k dohode, ktorá ostala podpísaná za zatvorenými dverami a detaily tejto dohody ostali nezverejnené. Podľa niektorých zdrojov R3 dostane veľké množstvo XRP, ale nie všetkých 5 miliard. Z druhej strany bude benefitovať XRP, ktoré bude používané na Corda platforme. V jednoduchosti povedané, Swift bude používať R3 Corda na spracovanie transakcií a Corda to bude technicky robiť za pomoci kryptomeny XRP. Zaujímavé je, že pri oznámení spolupráce R3 a Swiftu bol prítomný na pódiu aj Brad Garlinghouse od Ripple a je úplne jasné, kam sa budú spolupráce týchto spoločností uberať. Prepojenia týchto spoločností sú ale väčšie, ako by sa zdalo, keďže spoluprácu s R3 podpísal aj japonský finančný gigant SBI. A ako už väčšina z vás vie, ak pozorne sledujete tento kanál, SBI spolupracuje s XRP. Generálny riaditeľ SBI Kitao oznámil, že spoločnosť Ripple a R3 môžu mať veľmi výrazný vplyv na medzinárodné platby a na budúcnosť Swiftu. Ak vážne uvažujete o investovaní do kryptomien, tak vám už musí byť jasné, kde hľadať víťazov a kde budú v budúcnosti najväčšie investície. A ako bonus tu mám vyhlásenie riaditeľky Medzinárodného menového fondu Christine Lagarde, ktorá chválila Ripple a Circle v parížskom Fintech festivale, kde varovala banky, že potrebujú konať a prispôsobiť sa novým technológiám. Toto nie je prvý krát, kedy sa riaditeľka Medzinárodného menového fondu kladne vyjadrila ku blockchain technológii. Na predošlom Fintech festivale v Singapore oznámila, že blockchain technológia je bezpečná, lacná a potenciálne anonymná, z čoho by mohli banky výrazne benefitovať používaním kryptomien. Taktiež dodala, že všetky finančné inštitúcie by mali vážne zvážiť preskúmanie možnosti vydávania vlastnej virtuálnej meny. Skúste trochu porozmýšľať nad tým, čo som vám teraz povedal. Hovorím tu o riaditeľke Medzinárodného menového fondu, ktorá sa kladne vyjadruje k blockchain technológii a sama nabada inštitúcie,
ku tvorbe vlastných kryptomien. Medzinárodný menový fond a ľudia z neho rozhodujú o tom, čo sa bude diať so svetovými financiami, čo sa môže a čo nie, vytvárajú regulácie a pravidlá a vládnu finančnému svetu. Samozrejme, nie všetci súhlasia s jej názorom o vytváraní ďalších kryptomien, ale veľa finančných inštitúcií ju určite poslúchne. Vlna kritiky sa vzniesla v kryptokomunite len nedávno, keď práve najväčšia banka v Amerike JP Morgan oznámila vytvorenie vlastnej kryptomeny JPM Coin, ktorá má fungovať ako ďalšia stablecoin baknutá bezcenným dolarom. Väčšina z nás by radšej videla banky používať Bitcoin alebo existujúce kryptomeny, ktoré by narastli do obrovských výšin, ak by ich banky nakúpili a používali, ale nebude tomu tak. Banky vždy chceli a vždy budú chcieť kontrolovať celý finančný tok, takže ako konkurenciu začali vytvárať vlastné kryptomeny. V prípade JP Morgan to má byť JPM Coin, ktorá má byť ale používaná len interne pre klientov JP Morgan banky na urýchlenie platobných transakcií. Ironiou je, že to oznámil Jamie Dimon, človek, ktorý klamal a zavádzal verejnosť už od začiatku, keď očerňoval Bitcoin ako sa len dalo a pritom ho sám kupoval. Človek, ktorého by som nazval skorumpovaný manipulátor. Ak takto klamal a zavádzal nás posledné 2 roky, čo si myslíte, že robí vo svojej funkcii od nástupu na miesto generálneho riaditeľa JP Morgan? Klamal a zavádzal ľudí v normálnom finančnom sektore tak, ako aj ďalší riaditeľ bank a doslova sa pohrávali s nami. Preto si myslím, že JPM Coin nebude mať veľký úspech. Centralizovaná kryptomena, ktorá je vytvorená s korumpovanými bankami, alebo decentralizovaný Bitcoin, čo si myslíte, že si ľudia vyberú? Je až smiešné pozerať vyhlásenie Jamieho Dimona, ktorý konštantne mení názory a poukazuje na svoju neznalosť. Sám taktiež vyhlásil, že blockchain je super, ale Bitcoin nie. Takto ale nefunguje. Blockchain má byť decentralizovaný. Ak je blockchain centralizovaný, ako v prípade JPM Coin, tak to je prakticky len elektronická databáza. Pri centralizovanom systéme bude jednoducho možné zastaviť transakcie, zhabať všetky JPM coiny, či obmedziť presuny, ako sa len dá a ako sa im bude chcieť. Skôr si myslím, že jediný účel, za ktorým chcú banky vytvoriť tzv. Kryptomeny, je na pranie špinavých peňazí, ktoré potrebujú maskovať systémom, ktorému rozumejú len oni sami. JPM Coin bude fungovať na Quorum, čo je privátna Ethereum blockchain, čo samo o sebe ukazuje, že JPM Coin bude používaný privátne bankami, ktoré vďaka tomu môžu povýšiť prania špinavých peňazí na ten najvyšší stupienok. A ešte jedna zaujímavosť. Spoločnosť JP Morgan vytvorila Quorum v roku 2016 ako súčasť Ethereum Enterprise Alliance, ktorá je jedným zo zakladajúcich partnerov. Súčasťou používajú farmaceutické spoločnosti Pfizer a Genentech, ako aj spoločnosť Microsoft Azure. Áno, dobre ste počuli, JP Morgan je spoluzakladateľ Quorum a Ethereum Enterprise Alliance od roku 2016. Čiže nás klamali a zavádzali celú dobu tým, ako očierňovali krypto počas celého roku 2017 s Jamie Dimonom, a v zákulisí už niekoľko rokov spolupracovali na vývoji blockchain technológie na Ethereum platforme. Krypto je zlé, krypto je scam, ruky od neho preč, to sme počúvali celý rok a jediné, čo vlastne chceli je, aby sme dali od krypta ruky preč, keďže chceli a chcú na tom zarobiť čo najviac a úspešne sa im darilo klamať a zavádzať milióny ľudí na celom svete. Tu vám určite odporúčam ešte raz pozrieť kryptokonšpiráciu video z 8. augusta 2018, kde som vám jednoducho vysvetlil, akým spôsobom je manipulovaný trh a teraz sa prakticky potvrdilo to, o čom som vám povedal v spomínanom videu. A samozrejme JP Morgan v tom není sám. Goldman Sachs niekoľko mesiacov tomu spustia vlastnú kryptomenu taktiež baknutú dolárom v pomere 1:1. Je to teda stablecoin, ktorej hodnota sa bude odvíjať od hodnoty dolára. Túto kryptomenu nevytvorila priamo Goldman Sachs, ale spoločnosť Circle, ktorú táto banka kúpila. Circle USD Coin, ktorú nájdete pod označením USDC na coinmarketcap.com, už používajú najväčšie a najznámejšie kryptoburzy sveta, včetne Binance, Poloniex, Coinbase, HitBTC a mnoho ďalších.
Mnoho z vás si to možno aj nevšimlo a ako vidieť, nielenže sa táto kryptomena používa verejne na týchto burzách, ale prakticky nemala žiadny negatívny vplyv na kryptosvet. Je to pre nás prakticky ďalšia alternatíva ku toľko kontroverznému Tetheru. A tých stablecoinov, respektíve kryptomien paknutých dolarom je viac a za spomenutie samozrejme stojí ešte Gemini dolar, za ktorým stoja dvojčky Winklevoss a ich burza Gemini. GUSD, ako sa označuje táto stablecoin, je obchodovaná na takých burzách ako Bbox, HitBTC, OKEX, Hotbit, Coinbase či Bitfinex. Stablecoinov bude stále viac a viac, a špeciálne tých, čo budú vytvorené veľkými finančnými inštitúciami. V budúcnosti môžeme určite očakávať používanie týchto kryptomien pri hedžovaní v prípade prepadu trhu, ale určite nie ako výhodnú investíciu, keďže hodnota týchto coinov nikdy nebude rásť a ostane vždy rovná 1 dolaru, čo samozrejme príjme investorov rozmýšľať nad alternatívami, ktoré tu už máme a ktoré ukazujú svoj potenciál už teraz. Môj názor, či JPM Coin pomôže alebo uškodí kryptomenám. Osobne si myslím, že určite pomôže spopularizovať kryptomeny ako také a v niekoľkých prípadoch privedie určite aj veľké investície, na ktoré toľko čakáme. Taktiež môžeme vidieť veľké množstvo nových stablecoinov, ktoré nemali žiadny záporný vplyv na krypto a myslím si, že v prípade JP Morganu to bude také isté. Predstavte si, ako by mal Tether ďalších 10 bratov, ktorí budú po ruke pri prepade trhu, tak to vidím ja. Osobne neplánujem využívať tieto stablecoiny, keďže trh je v takej situácii, že hedžovanie sa už neoplatí a z princípu nebudem investovať do coinov, ktoré predstavujú to, čomu sa chcem vyhnúť na mielové kroky, a to sú banky a ich chamtivosť. A nakoniec tu mám ešte dve dôležité správy. Prvá je od Binance burzy, ktorá sa rozhodla vyradiť 5 kryptomien z ich platformy. 22. februára bude ukončené obchodovanie s kryptomenami Cloudcoin, Modium, Salt, Substratum a Winx. Možno sa pýtate, prečo sa tak deje. Tak vám budem citovať Binance oznámenie. Spoločnosť Binance pravidelne prehodnocuje všetky digitálne aktíva, ktoré uvádzame, aby sme zabezpečili, že naďalej splňuje vysokú úroveň štandardov, ktoré očakávame. Ak kryptomena alebo token už nesplňa tento štandard alebo sa zmenil, vykonávame podrobnejšiu revíziu a potenciálne ju vyradíme. Veríme, že to najlepšie chráni všetkých našich používateľov. Pri vykonávaní týchto recenzií zvažujeme rôzne faktory. Tu sú niektoré, ktoré vedú k tomu, či sa rozhodneme vyradiť digitálne aktíva. Záväzok týmu na projekt, úroveň a kvalita rozvojovej činnosti, stabilita siete, úroveň verejnej komunikácie, reakcia na naše požiadavky, dôkaz o podvodnom konaní. Na základe našich nových recenzií sme sa rozhodli zrušiť a ukončiť obchodovanie na všetkých obchodných pároch. Takže pre všetkých, čo majú vo svojich portfóliách tieto kryptomeny, budú vyradené z obchodovania 22. februára a ak si chcete tieto kryptomeny ponechať, výbery budú sprístupnené až do 22. mája 2019. A druhá správa, ktorú som vám slúbil v prvších videách, je upresnenie dátumu, kedy sa uskutoční Ethereum Hard Fork. Momentálne sa nachádzame pri bloku 7 240 238 a Ethereum Konštantinopol Hard Fork sa uskutoční pri bloku 7 280 000, čiže zhruba za 7 dní. Link s odpočítavaním si samozrejme nájdete pod videom. Tak to je opäť všetko na dnešné video, rád uvidím vaše názory a komenty na to, čo si myslíte o stablecoinoch vytvorených bankami a ako vnímate tento trend, či už pozitívne alebo negatívne. Ja sa s vami opäť lúčim a dovidenia na budúce.